Ahojte milí priatelia, vítajte opäť na mojom YouTube kanáli. Ak si tu úplne nový, moje meno je Tina a obyčajne sa vo svojich videách venujem starostlivosti o pleť alebo make-upu a podobným veciam. A každý mesiac, aspoň teda raz do mesiaca, robím tzv. Mesačných favoritov, kde vám vždy porozprávam o nejakých beauty vychytávkach, ktoré som práve objavila, alebo nejakých obľúbencoch. A tiež niekedy aj spomeniem zábavu, ktorá ma zaujala v ten daný mesiac. Takže toto sú favoriti za mesiac august. Čo týka starostlivosti o pleť, mám tu iba dve veci, ale myslím si, že sú výborné. A možno, že sú to veci, o ktorých ste už aj počuli, ale nie odo mňa. A jedna z nich je odličovací olej. A jeden, ktorý používam už viac ako mesiac a myslím, že mi ho jedna z vás vlastne odporúčala v komentároch. A to je odličovací olej od značky Nivea. Volá sa to Soothing Cleansing Oil Face and Eyes. Ja som veľkým fanúšikom odličovacích olejov, myslím si, že je to najšetrnejší spôsob, ako sa odlíčiť. Jednoducho si to dáte do dlane a na suchú pleť to rozmasírujete, vlastne vám to rozpustí všetok make-up a môžete si to zmyť. Tento si môžete aj zmyť. Je to, myslím si, že veľmi dobrý produkt, ktorý môžete kúpiť v drogerke za málo peňazí, funguje parádne, jednoducho odlíči. Čo sa týka zloženia, nie je tam nič, čo by vašu pleť podráždilo. A žiadna vôňa, samozrejme, čo je pre mňa dôležité v rámci nejakých odličovacích olejov. Som veľmi spokojná, ďakujem veľmi pekne tomu človeku, ktorý mi to odporúčal, pretože ja som si ho predtým v drogerke nevšimla a myslím, že to je výborný produkt. A z môjho hľadiska, ako ja rada investujem do skincare v niektorých oblastiach, ale myslím si, že v rámci odličovania je lepšie možno ušetriť, aspoň teda ja rada ušetrím práve v rámci odličovania a toto je super vecička. Ak ste náhodou zháňali nejaký odličovací olej v drogerke, tak tento je super. A druhá vec, ktorú tu mám, je niečo, čo je podľa môjho názoru veľmi známe v rámci starostlivosti o pleť. Ja rada používam aj skúšam produkty od značky La Roche-Posay alebo Posay, ja to vždy vám Posay, neviem prečo som si tak zvykla. A toto je od nich taký krémik, volá sa to Cicaplast Balm B5. Toto je krém, ktorý je výborný pre veľmi reaktívnu, citlivú pleť, pokiaľ máte niečo vyhodené na pleti, ale aj kdekoľvek na tele môžete to použiť na akúkoľvek podráždenú pokožku. Ja som si to zvykla používať normálne aj cez noc, v prípade, že používam nejaký retinoid a chcem, aby moja pleť bola taká, že ukľudnená, hej, lebo ona zvykne niekedy byť podráždená, tak používam tento produkt na vrch ako taký, že extra hydratačný a ukľudňujúci krok. Minulý víkend som vám vlastne hovorila o svojej rannej rutine, na budúce vám porozprávam viac o mojej večernej rutine a teda budem spomínať, ako používam tento krém. Ale myslím si, že pokiaľ hľadáte niečo, čo je dosť taký, že rich krém na veľmi suché a veľmi podráždené časti pleti, tak tento môže byť ozaj dobrý. Jedna moja známa má tiež rosaceu a tento krém si nevie vynachváliť, takže ja som si ho kvôli tomu chcela vyskúšať a myslím si, že je fantastický práve pre ľudí, ktorí majú extrémne citlivú pleť. Alebo teda nejakú inú časť tela, nemusíte ho používať čisto iba na tvár, ale ja ho teda použijem na tvár. No a poďme sa porozprávať trošku o dekoratívnej kozmetike, pretože myslím si, že v tejto kategórii som v uplynulom mesiaci objavila niekoľko vecí. Začnem jednou takou kúpou, ktorá bola do istej miery možno risk, pretože táto vecička nie je lacná, ale ja som verila, že to bude dobré a to kvôli tomu, že som vlastne čítala a aj videla strašne veľa dobrých recenzií na túto vec. Je to primer na oči od značky NARS, volá sa to Tinted Smudge Proof Eyeshadow Base. Je to v podstate primer, ktorý si dáte pod očné tiene, ale ja som mala takú ideu v hlave, vzhľadom na to, že mne sa zvyknú veľmi často akože zaliezať akékoľvek tiene na oči alebo čokoľvek, čo si dám, tak som si povedala, že by som niečo takéto chcela vyskúšať a schválne som si ale vybrala úplne inú farbu, aká by mi bola sadla, a teda kúpila som si to v odtieni medium, čo je taký teda tmavší odtieň, a
A to kvôli tomu, aby som to mohla používať niekedy aj o samote, čisto ako nejaký taký, že jemný očný tieň. A pokiaľ teda poznáte môj spôsob líčenia, ja mám veľmi rada také, že jednoduché líčenie. A myslím si, že veľakrát, keď ozaj chcete iba trošku vyzmizikovať nejaké žilky na očiach alebo čo, tak také, že krémové očné tiene, ktoré sa nezaliezajú, sú super. Ale niekedy chcem, aby teda na tých viečkách niečo bolo, ale nie niečo extrémne výrazné. Myslím si, že toto funguje fantastickým spôsobom. A teda môžem to použiť o samote, ale môžem to použiť aj s očnými tieňmi. Fantasticky to predĺžuje dlhotrvácnosť očných tieňov. A skutočne musím povedať, že sa vôbec nezaliezajú, čo je v mojom prípade až také, že šokujúce, keď to takto dobre funguje. Veľmi som spokojná s týmto. Veľmi, veľmi som spokojná. A myslím si, že to dobre vyzerá aj o samote. Aj keď teda, keď si to aplikujete, tak chvíľočku to zostane také, že lepkavejšie, to kvôli tomu, aby to lepšie fungovalo pod tie očné tiene, ale myslím si, že po chvíli to prestane byť také, alebo teda samozrejme, keď si dáte na to očné tiene, tak to už nebude lepkavé. Ale fantasticky to funguje práve s takými očnými tieňmi, ktoré sú viac také trblietkavé, ako mám dnes napríklad na očiach. Tento tieň, a to tiež môžem spomenúť ako favorit, lebo som to veľmi rada používala v auguste, je od značky Bodyography. Vlastne som ho použila aj v jednom líčiacom videu, linknem vám ho sem dorožku hore, ak by ste si to chceli pozrieť. Toto je vlastne glitter pigment, sú to tzv. Glitter pigments od značky Bodyography. Veľmi dlho som váhala nad tým, že či si takéto niečo kúpiť, ono predsa len to nie je lacná záležitosť, keď si to porovnáte s tým, že koľko stojí nejaká paletka, že za jeden očný tieň dať, ja neviem, 20 € alebo tak nejak. Ale myslím si, že tieto typy produktov sú veľmi, veľmi jedinečné a to tým, že sú veľmi, veľmi také, že svetlo odrážajúce. Vlastne prvýkrát, čo som kedy videla tieto glittere, tak to bolo na Instagrame Katie Jane Hughes a keď som teda videla, ako to krásne vyzerá na tých viečkách, tak som si povedala, že teraz určite chcem vyskúšať. A nie som sklamaná. Je super, ale zase úplne chápem tomu, že nie každému sa chce vyhodiť toľkoto peniažkov na očný tieň, ale myslím si, že nebudete sklamaní, ak máte radi takéto veci. A potom tu mám vecičku, ktorú možno budete odo mňa poznať, pretože toto je môjim obľúbencom už veľmi, veľmi dlho. A som veľmi rada, že som si ju zadovážila opäť. Toto je riasenka od značky MAC. Volá sa to Extended Play Giga Black Lash. Toto je riasenka, ktorú mnohí make-up artisti radi používajú na spodné riasy, pretože má veľmi dobrý takú tú kefku, ktorá je veľmi tenulinká. A vôbec sa neotláča, pretože je to maskara s takouto tubing technológiou. To znamená, že vôbec sa neotláča a večer si ju vlastne môžete zmyť aj teplou vodou. Ja osobne veľmi rada používam práve takéto riasenky a to kvôli tomu, že nemám rada a myslím si, že nikto nemá rád, keď sa mu riasenka otláča. A táto z mojej skúsenosti fakt je taká, že sa vôbec neotláča, ozaj môžem celý deň ju mať na riasach a vôbec sa mi nestane, že by som mala nejaké pod očami otlačené, aj keby som si nezapudrovala korektor alebo čo. Jednoducho, toto je riasenka, ktorá vydrží fantasticky aj na spodných riasach, ale ja ju používam normálne všade, aj na vrchné riasy. Skôr by som povedala, že je predĺžujúca a rozdeľujúca, ako extrémne zahusťujúca, ale ja som spokojná s tým, ako to vyzerá. A určite ju odporúčam, ak náhodou zháňate nejakú riasenku, na ktorú sa môžete spoľahnúť. Táto je super. V drogerke som skúšala nejaké, ktoré boli na podobnej technológii, ale nenašla som žiadnu, jedine taká tá od CoverGirl, ale to sa u nás ani nepredáva, takže to je jedno. Myslím si, že Catrice mala jednu, ale tá bola hrozná podľa mňa. Nie každému sa opäť chce zaplatiť viacej, ale v mojom prípade, keď sa chcem ozaj spoľahnúť na nejakú vec, tak toto je vec, na ktorú sa môžem spoľahnúť. A ďalej tu mám takúto vecičku. Toto je na obočie, gel na obočie. A je to od značky Anastasia Beverly Hills. Myslím si, že Anastasia je jednou takou značkou, ktorá začala vôbec dávať do popredia líčenie obočia, alebo teda úpravu obočia. Anastasia je tým známa.
A viem, že teda už teraz je veľmi veľa iných alternatív, čo sa týka úpravy obočia. Ale som vždycky od zahraničných youtuberiek počúvala o tomto geli na obočie, čo je vlastne ten ich priesvitný gel. V tom zmysle, že by to malo byť niečo, čo vydrží veľmi dlho a môžete sa na to spoľahnúť opäť podobne ako tá riasenka. No a určite môžem povedať, že je to fantastický produkt, pokiaľ naozaj chcete, aby vaše obočie zostalo hore vyčesané, hej, napríklad, ja to tak mám rada, aj keď moje obočko moc teda nevidno, keď ho mám pod ofinkou, hej, ale ja mám veľmi rada ten look takéhoto bushy brows a toto je super vecička, že vám to teda vydrží dlho vyčesané, hej. Ale zase na druhej strane musím povedať, že cítiť, že ten gel máte v obočí, preto tak veľmi dobre vydrží a veľmi dobre funguje, pretože ho cítiť, ale ja osobne preferujem tú výdrž a nevadí mi až tak, že ho teda cítiť na tom obočí, že je trošku také, viete, ako keby ste si dali gel na vlasy. A ináč aj to som niekde videla, myslím, že to bola zase americká youtuberka Maria Leonard a videla som ju dávať si klasický gel na zafixovanie, ja neviem, mužských vlasov na obočie a vraj to aj make-up artisti používajú, takže ak to mám nejakých make-up artistov, povedzte mi, používa sa klasický gel na vlasy aj na obočko? Pravdepodobne áno. Tak to by bolo asi z beauty všetko. Čo sa týka zábavy, mám tu pre vás niekoľko tipov, ktoré sú ale tipmi od vás, čo je opäť zvláštne. Minulo som tak browzovala po Netflixe a nevedela som si vôbec vybrať, že čo si pozrieť, tak som spravila také, že otázky na Instagrame, kde ste mi vy sami odporúčali, že čo si mám na Netflixe pozrieť. A spomeniem 3 veci, ktoré som si vlastne odvtedy stihla v Netflixe checknúť. Prvá vec je seriál, je to teda mini-series, volá sa to Unbelievable. Ja neviem, aby ste chceli vedieť viac o tej danej téme, checknite si nejaký trailer, nechcem o tom veľmi veľa hovoriť, lebo je to ťažká téma. Ale pre človeka, ktorý má rád možno nejaké kriminálne seriály, ktoré sú založené na skutočných udalostiach a sú dobre spracované s výbornými hereckými výkonmi, tak určite odporúčam. A ďalšia vec, trošku na odľahčenie, ktorú som si pozrela a dlho som vlastne odolávala, lebo ja nie som veľkým fanúšikom nejakých reality show a to kvôli tomu, že je tam vždy toľko drámy a tak ďalej. Ale jedna z vás mi odporúčila pozrieť si Glow Up, čo je teda reality show o make-up artistoch. Je to teda britská reality show, zavolajú si tam, neviem, 12 make-up artistov, dávajú im rôzne také, že zadania, ktoré oni musia splniť, potom ich hodnotia. Jednou z porodcov je aj Val Garland, čo je vlastne taká, že dalo by sa povedať, že ikona vôbec známych make-up artistov, ktorí majú za sebou neuveriteľnú kariéru. Čiže áno, je tam dráma, je tam veľa drámy, ale ako to už v týchto reality show chodí, tak si postupne ako keby vytvoríte nejakých svojich favoritov, ktorým to prajete, aby to nakoniec vyhrali. A myslím si, že to celkom aj vyhrajú práve tí, ktorí som si myslela, že si to zaslúžia. Čiže ak by ste si niečo takéto chceli pozrieť, tak určite odporúčam. Hlavne myslím si, že je to celkom fajn v rámci získania nejakej inšpirácie alebo vôbec vnímania make-upu ako umenia, pretože myslím si, že veľa ľudí to považuje ako povrchnú vec. Aj keď teda skrášľovanie sa iba tak dennodenne je úplne čo iné, ako keď tam, ja neviem, majú nejaké zadanie na editoriály a čo ja viem čo. Takže ak máte radi make-up a vôbec umenie, tak táto reality show je super. No a momentálne pozerám niečo, čo som dlho odkladala, neviem, nemyslela som si, že to bude úplne pre mňa. Je to seriál Umbrella Academy. Opäť, ja vôbec nie som na nejaké superhero seriály alebo takéto veci. Jediná vec, ktorá sa mi páčila zo superheroes bol Daredevil, myslím, tiež na Netflixe. Veľmi skepticky som do toho išla, ale musím povedať, že ten seriál ma naozaj zabavil. Ak teda zháňate niečo, čo je také, že aj vtipné, aj zábavné, na odľahčenie, ale má veľmi dobrý scenár a tiež aj spracovanie všetkých tých postav. Myslím si, že je to dobré. Akože fakt som bola prekvapená. Myslela som si, že to bude úplná
tragédia, ale bol to celkom teda zábavné, zabavila som sa pri pozeraní toho seriálu. A to by bolo všetko, dúfam, že sa vám takéto video páčilo, ak áno, tak mi dajte like. Ak ste tu úplne noví, tak sa pridávajte na odber, video publikujem každú nedeľu o 9 ráno, tak si to nezabudnite vyčekovať, alebo si môžete kliknúť taký ten zvonček pri odbere a budete vždycky upozornení, keď uploadujem nové video. No a ak by ste chceli, tak ma môžete sledovať aj na Instagrame. Dúfam, že sa máte fajn a vidíme sa na budúce. Majte sa krásne. Ahoj!